Chceli iba vedieť od školy, ako sa učia ich deti a kvôli tomu skončili dokonca za mrežami. Aj takéto neuveriteľné veci sa dejú v našich školách. Mnohých si totiž myslia, že ak sa manželia rozvedú, právo na informácie má iba ten rodič, ktorému súd zveril dieťa. Tejto kontroverznej téme sa venoval náš reportér Láco Ďurkovič. Na mnohých školách je to úplne podobný scenár. Prídete na školu, informácia o svojom dieťati, ale ako náhle sa dozvedia, že ste rozvedení, máte okamžite dvere zatvorené. Jozef bol prekvapený, keď navštívil riaditeľku školy, do ktorej chodí jeho syn, a tá mu odmietla podať akékoľvek informácie. Odmietla tie informácie mi podávať s tým, že musí sa poradiť najprv s ex-manželkou, vyhlasila potom, že syna sa musí opýtať. Miroslavov záujem o svoje dve dcery dokonca škola považovala za obťažovanie. Riaditeľ školy presadzoval, že nie som zákonným zástupcom mojich detí a vlastne keď som sa dožadoval svojich práv, tak prehlasoval, že nie je to normálne. Najhoršie dopadol Bohuš z Trnavy, ktorý sa snažil zúčastniť rodičovského združenia. Do triedy ma nechceli pustiť, riaditeľ školy zavolal na mňa policajtov, tí ma odviedli na policajnú stanicu, zatvorili do celý predbežného zadržania. Na ministerstve školstva nám potvrdili, že o takýchto problémoch vedia. Takéto informácie sa k nám dostávajú spontánne, na druhej strane sa čudujeme tejto praxi. Zákon o rodine totiž hovorí jasne. Požiadali sme jeho výklad Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Rodič zostáva zákonným zástupcom dieťaťa aj po rozvode, aj keď bolo zverené do starostlivosti druhému z rodičov. Súčasná veľmi častá prax na školách je teda v rozpore so zákonom. Školy by si mali uvedomiť, že obaja rodičia majú rovnaký nárok na dieťa a teda aj rovnaký prístup k informáciám, napríklad o prospechu alebo o správaní sa v škole. Podľa zákona môžu školy odoprieť informácie iba tým rodičom, ktorým súd jasne obmedzil rodičovské práva. Tento fakt si dokonca uvedomila aj škola, ktorú sme spomínali ešte v úvode, a ešte počas robenia reportáže sa ozvali Jozefovi, že mu poskytnú všetky údaje o jeho synovi. Ministerstvo školstva sa rozhodlo, že problémy rozvedených rodičov, ktorí sa nevedia dostať k informáciám o svojich deťoch, bude riešiť. Rezort príjme také usmernenie, ktoré pôjde do územia, do škôl, aby vedeli všetky školy, že obaja rodičia majú rovnaké právo na všetky informácie o svojich deťoch. Láco Ďurkovič, televízia Joj.